Majo, kurva, však. Tak a na čo si bol vysunutý hore? Začni, Majo. Začni premieňať. Ešte viac takým nehrajme. Nemu. Od teba. Pozor. Majko, jednoducho, len hore. To je ona, Erdo. Ale im to jebe, to piče, toto tam. Nemu. Nie, brátka. Pekne. Taká, to je ona, tak? Nemu, bližšie. Ani nie, Majú oni. Nemôže byť onu. Pušte mu. Pekne, Leonardo. Pôjdete, Mišo? Pôjdeš, hej? Nemôže, Majo. Moje ono, ešte. Po dvaja. Moje ono. Dobre, tak. Najde mu? Už to išlo. To nervózne do piče. No, keď by si nedal, a už sa upújne za teru. Zabijak. Pôjdeš ty, Mišo, ale si... Hore. Ešte chodím hore. Kade ostáť. Si tu? Stali. Tak. Poď. Alani. Nie je čas. Malo hore. Daj. Pekne, Majo. Oha! Ježiš! Majo! Nevadí, super robota. Buďte ho strieľať a nie pre... Kus! Dobre. Poď, stiani. Miško, pomôžaj. na budúce. Majo, toto spravil, tento lob, tento. Poďte hore. Pekne, Mišo. Kľudne, máme čas. Preber. Ali, daj. Pekne, lob. Poj ono, tam. Hej, Ali! Tvoj. Nemôže cez teba, nemôže, Mišo. Pekne, Maťo. Poď, ja už sa sformuj. Obranca musí mať... Ale bližšie k hráčom. Teraz, Majo. Dobre, Mišo. Lukáš ti je. Dobre. No! Piče. Praje chybu. Mišo, kurva. Poďte stredať. Túvaj, Lukáš. Lukáš. Hej. Poďte, obranca. Teda Mišo, mohol si vystreliť, piče. Majo, stále si pozri. Čakaj. Poď. Stoj nad loptou. Dobrá. Čukni. Majo, tam. Pozadu. Majo hra. Dobre, stále si. Stoj, vyzvineš. A druhá Majo hra. Zas sme vysoko, chalani. Pozor. Majo. Tu je, Majo, špín. Majo, natesnú. Pozor, nemôže ťa spraviť, Lukáš. Lukáš, to je tvoj. Vynikajúce. Aj, máme to trošku. Pozor, zadu je. Jeden k nemu, jeden. Daj, hori ho daj. Kali hráča. Poď. Anolta, poď! Pozor, nás hráčovi. Ondo! Zadu. Jeden, ostatných hráčov. Tu je, nie! Pekne, Maťo, postavaj. Sasi. Nevadí. Dobrá. Bližšie k hráčom. Nehaj, medzi. Nemôže nás spraviť. Ešte k nemu. Kurva, si do piče. Nevadí. Líbe, toto by si chytil, ne?
Prečo? Lebo však ty vieš dať... Ale už mám svoj vek, ja už nechytám. Ty máš širšie stehla. Však ty by si dal rýchlejšie nohy k sebe. Nevadí, Maťo. Tam. Pozor. Poď ešte. Pískaj to už na tajak. Zatí. Ruky tam mali chudy. Dozadu čúvajte. Sám je tu. Ajo, tvoj Ajo. Pekne, Ajo. Čúvajte, ale všetci ja. Tvoj, Mišo. Daj na Mišo. Mišo, celé, Mišo. Ideš sebou. Poď. To je ono, hej. Ej, boha, kurva. Červený, hej. Riebaný. Červená. Našiel som na bránu, a kam išiel? Tam do piče. Druhá jeďka. Ale to je umysel. Jak si vyzerá. Čo? Jak sa Umysel. Umysel žiadny. To bolo nazranené toto. Čo hráme fotbal, ale nehráme box. Ale sero, kurva. Hlavne on čo okupoval v záhrada. Zaje ho tam bránke, kokota. Čo mne hovoríš? Čudiu povedz. Chceš byť umysel? Ja to tebe nehovorím. Do piče, ticho bude. A nechaj, keď tam sa baví do piče. Bližšie hro. Marek, nesmej sa tam, Marek. Stiani. Ajo. A mi nepovedal nič také. Tvoj, Ajo. Tvoj, Kemu. Bližšie k hráčom, nemôže ísť smieliť. Pekná. Bližšie k hráčovi. Nenechaj mu ani rozohrať. Nemôže, Mišo, teraz. Poď, Mišo, poď. Nikal to. A čo ma pojí? Pekne, Maťo. Von, Mišo, výkon. Von! Dobre. To isté. Ale nechoďte tak vysoko. Cúvajte. Poďte dozadu všetci a... Ale povedzme. Mišo, povedz im, že nech sa útočníci neucúvajú, to pičovina. Jeden k nemu. Ale koľko, no tak, ale nie vysoko, nižšie. Dobre, ale oni sú hento, oni sú obrani. Dobre, máš čas. Nechaj obrancovi. Ja som žil zimný. Videli, jak sme hrávali, že tam hrali klasicky 2-2 a nemali šancu. Aj tak mi to poslali. Byť lepší druhý, jak prvý. Hej? Dostali lepší koši. Väčší pohár. Túvaj! Nemôže! Dobre. Ale... Hneď postav, nech neprekvapia. Pozor aj doprava, pozor na to, hej. Ďalej. Nie trá, čo on to jebe, cháni? Toto bude gól. Ale nic. Máte, potrebuješ troch? Majo, povedz na to niečo. Dobre, nech si Matej upočíduje. Bude strieľať. Dostanem hra. Teraz! A nie! Poj mu, Mišo, hneď Mišo! Nič, už nie. To sa... Mám! Áno, ale tak treba aj sledovať. On to vyjebe. To bolo to isté, čo tu. Vidíš, že akí sú... Ale nezatiaľ rozohrajme. A strieľa. Horár nech to kopne. My chceme horára. Moc uhlasám. To by som zbytočne odozdal odpíš. A čo, možno by si dal výskev? No áno. A tak to je napriadný národ. Vidíš, tak keď to dá národ, to je lepšie než ja. Páňa, poďte, stiahnite sa nižšie. Máte, otoč! Poď, stiahni aj útočník ešte. Pekne. Dobre. Pozor na to. Von! Nie. Dobre. Treba, bude robiť, Mišo. Pomôž mu. Pekne, Maťo. Táci. Sám. Dobre, náš čas, nechajme to.
Držte lopty, drž tam, nech prídu k tebe. Aj kurná fáza, ľudí sa treba. Daj dozadu. Poďme. Skús, neotočí. Nemôže, už mu zober. Výborne. Súvaj. Bravo. Poďte, maj rozjadranú štúku. Majo, nevysúvaj sa, Majo. Pičovina. Súvajte! Utiahni! Ty čo je? Ešte súvaj, bez faulu. Súvaj. Pekne, Maťo. Nemôže zakončiť? Pozor, hej! Bližšie k nemu. Pozor, ešte, Majo odstupni, dobre. Majo, kľúč! Dobrá, ja ti tak, hej! Bližšie k hráčom. Nemôžeš. Bude robiť. Ale nepreberáme. Nemôže, bude robiť. Súvaj. Útočík. To ešte 13 minút. Tam Majo, drž. Majo, vyšetlíš mi 10 na hlášky. Ale ty nemusíš Ľud, Ivan, trošku bol. Ale však Majo, keby tu držal loptu, však oni nech prídu. Je Majo už bol dopredu. Tu je jeden zve, Majo, tvoj Majo. Dobre. Dobrá bola, Dole, ty. Cúvajte. Lukáš, poď dozadu. Dobrá, Martin. Majo. Daj Maja. Tu máš 4 sekundy na prehľad? Dobre, ale však odpískal predtým. Rozostal sa, Majo. Cúvaj. Dobre. Formujte sa, chalani. Majo, kde si v obrane a v útoku? Majo. Cúvaj. Pozor, nemôžeš. Majo, vráť sa. Bližšie k hráčovi. Majo, kde si dá? Majek, kľúd do piče. Kľud. Ale nie, však je vzadu dopredu. Ešte tak? Kľud, Martin, neviem. Poď, pýtame si loptu, pýtame. Nechoď. Cúvaj, Mišo, cúvni, Mišo. Nemôže, cúvni, Mišo, poď, Mišo. Mišo, pozor. Rumu ber. Pozor, berte mu. Pozor, k nemu. Pozor. Majo, hneď. Dovaj. Ja sa nedrží ho tam, piče. Už vám to jebe, kokoti. Hej, Maja! Majo, sám! Kúzov! Berte sa! Poď! Majo! Majo, už! Kurva, čo ti jeden nedáva čo? Čo ti brdá? Dajú kartu. Hej, tam budeš vykrikovať, kurva! Daj loptu, hej! Ale to sa nestane, že? Poď, Marek! 10 minút fajn. Zostav kartu. Točíme sa čas. Máme! Dajte loptu. Hej, 10. Bolo Nie! Bolo 1-0. Dvaja ste! Tu je ďalší faul. Majo! Ale to isté hráme. Ibe, nezveš mi podniskaš tu? Ale ani podneskajú, že termínoviny v Fanklo zmiznuté. To bolo aj obidva. Pozor, je tam voľný zbytočne. Ale odbránime. Pozorne. Medzi. Poďme ako doprava. Medzi, zostaň. Majo, tvoja. Dva. Pekne boj, Majo, stred. kus. Majko, vyskúšajú. Piče, Majo. Súvaj, Majo. Hej. Majo, súvaj, pomôž Majo vzadu. Dobrá, Lukinko.
Ešte do opty. Ešte do opty. Takto. Dobre, kút. Kút. Pozor, nemôžu tak kombinovať. Pozor, napravo, Majo, zle stojíš. Peťka je... Nevadí, dobre. Nemaj to. Nevadí, dobre, kút. Ja už potrebujem ísť dozadu, tak budeš hore, hej. Sám. No gól! Ľudia, čo ťa aj svetil? Túvaj! Nekomentuj to, Lukáš, nekomentuj. Lukáš, hovoj, si, že ma nehovor. Túvaj! Pozor, jeden vybehni. Maj stred, pozor, nemôžu ísť stať on. Tam Majo, hej. Nevidíš ani komu nahrávať. Poď! Druhá! Vyšlo hra. Á, nevadí. Čo tam bol? Vystrel! Kus! Drž. Dobrá! Dobre. Nehaj. Áno, táto je neský. Dajú. Hej, dozadu. Ajo. Dobre. Maťo! Ruky! Nevadí, dobre. 10, 7. Ani 8 minút ešte. Nevie čo. Pozor, na ľavo, k nemu Ajo. Dobrá. Vynikajúca Ajo, za tebou. To je ono. Von. Dobrá. Aj rozdiel, už. Pozor. Čúvajte. Dobre, druhá. Poď. To je ono sám. Tam ideš! A ja ho chcem. Pekný ty. Útok! Jeden. Čúvaj. Ber mu ju. Jaj. Tak im založíš brek! Kľud, nehádajte sa. Daj dlhú. Von. Hej, pressing vysoký. Čúvajte k nemu. Nemôžeš brať. Poď ešte, Mišo, poď. Nechce to odtu, jeho vykrývaj. Mišo, tvoj Mišo. To nevedia. Vykrývaj, pozične. Tak, to je ono. Tak, to je ono. Dobrá. Nemôže hrať. Pušte mu. Pozor, tu je voľný, Ajo. Nemôže ťa spraviť, nemôže. Pekne, tam sa ich zmestí. Hej, Rudo! Rudo, poď hore. Niečo, choď hore. A dvora, hore! Natáhni to! Ajo, hrá. Vysokú. Zostaň. Ajo, cúvaj. Čo? Poď Ajo. Poďte sa, Michal, poď na sebe. Nespraví. Pekne Ajo. Nevadí, dobre, poď. Koľko si do konca? 6-7 minút. Hej, Cero, poďte tam niekto! Páni. Stopujete to niekto? No však, mne to vychádza. Cero, bližšie poď! Nemôže, nevyloď. Dobre. Nevyloď, Mišo. Druhá, dvaja! Nestoj tam! Dobrá, Mišo, druhá. No! Ruka! Čúvaj. Nebola. Zasi. Peťa. Dobrá. Nájď. Pekne, Rudo. Boli super robota. Skús, Mišo! No. Už to stiahni. Nemôže vyniesť. Súvajte. Ty Mišo. Nemôže mať toľko priestoru, musíš ho dostupovať. K nemu, už k nemu. Poďme 5 minút ešte. Pekne, poď. Zakopni to, daj to do piču. Mišo, poď! Súvaj sprintom, Mišo, poď. Toto bude... Maj na hlavu. Pekne!
Pozrite, ale hráčom. Dajte dolu loptu, hej. Majo, poď Majo. Nevadí, nevadí. Po jeden, rýchlo. Pozor, bližšie k hráčom. Majo tvoj, Majo práva. Výborné ruky. Peta. Sám. No. Ježiče. Gól. Jo! Tak Cúva nebol. Nie, bol. Nie, rameno. Išta? Čo je? Bol či nie? Gol, 5-2. Čak ľudí to videl lepšie. Pekne. Pekne, chlapci, vynikajúco. Dneska pijeme 4 minúty. Výborná ruky. Dobrá robota. Pozične. Hráčov bližšie, ale Majo medzi, nechoď preč, Majo. Majo, naľavo. nepláč sa. Majo, cúvaj. Tu je Majo. Majo, trvni si. Nenecháme vyzať Ochaň. Nenecháme vyzať. Kľudne, Majo, tam. Vynikajúco. Ale do piče, už vám to jebe. Majo, tak to je za chvíľku. 21. minúta, 4 minúty. Máte na bránu. Strieľaj. Ona dobrá je. Pekne. Po 2 rokoch pokorený. A koľko sa dneska budeš na tým liehu? Asi každý. Ale s brýlami Sám. Dozadu, Faj, dozadu, navrat. Navrat. Myslím si, že jediný dobre príde Irbe. Tak poskromne sám. Poď Majo! Súvate, ale nemôže byť predu. Výstup na ňo. K nemu. K nemu už mu be. Vynikajúco. Pani, to nemôžete Majo, poď Majo. Nevadí, dobre, Majko. Majo, zvíjaj sa. Majo, tak sa. Majo, nie rúk. Majo, lava. Počkaj, tu je jeden. Majo, on je tvoje, Majo, tvoje. Poď. Majo, medzi, napravo, Majo. Dáme. Majo. Máte dobré luky, nevadí. Choďte bližšie k hráčom, choďte. Bližšie k hráčom. Ešte vrč. Ja. Pani, to nemôžete. Time.